Ahojte, dnes to bude recept s kukuricou, ktorú vždy najradšej varíme alebo grillujeme, pretože reč je samozrejme o čerstvej kukurici a to je sezónna záležitosť. Takže obdobie, keď nie je vôbec, strieda obdobie, keď sa jej nevieme dojesť a práve vtedy príde vhod tento recept. Bude to kukuricová polievka. Šťavnatá kukurica je automaticky trochu sladká, takže keď dostane hlavnú rolu v polievke, je celkom zbytočné túto prirodzenú nasladlosť potláčať alebo balansovať. Práve naopak. Skúste k nej pridať ešte aj sladký zemiak, koreninami ju posunúť trochu k pikantnosti a v závere konzistenciu zjemniť jogurtom, smotanou alebo šľahačkou. Nie je to polievka, ktorú budete variť celoročne a práve preto z nej spravíme sezónny zážitok. Takto si ju pripravíte. Klasy kukurice najskôr ošúpeme a potom dôkladne umieme pod tečúcou vodou. Popri tom skontrolujte kvalitu zrniečok a prípadné nečistoty alebo poškodené kúsky pred ďalším použitím odstráňte. Umyté klasy zarovnáme v dolnej časti kvôli stabilite. Stačí zrezať spodnú časť jedným rovným rezom, tak aby sme každý klas dokázali na doske postaviť do vertikálnej polohy. A postupným orezávaním oddelíme všetky zrnká kukurice. Orezané klasy odložíme, takisto ich použijeme do polievky. Vo väčšom hrnci na olivovom oleji 3 minúty opekáme pokrájanú cibuľu. Potom pridáme kukuričné zrná a pokračujeme ďalších 10 minút, priebežne miešame. Tento čas využite na posekanie cesnaku a očistenie zázvoru, ktorý zároveň najemno postrúhajte. Po 10 minútach odoberieme z hrnca pár lyžic kukurice pre záverečné vloženie do polievky. Poprášime kurkumou, pridáme posekaný cesnak aj strúhaný zázvor a na veľmi slabom plameni premiešame. Všetko zalejeme vriacou vodou, v tomto prípade to bolo 1100 ml, objem však prispôsobte podľa veľkosti kukurice alebo improvizujte podľa toho, či chcete hustejšiu alebo väčšiu polievku. Pridáme očistený a pokrájaný batát, zrezané klasy kukurice, ktoré polievke dodajú ešte výraznejšiu chuť a pod pokrievkou varíme 20 minút. Po dovarení vyberieme klasy kukurice z hrnca. Ochutíme lyžicou soli a štipkou čierneho korenia. Polievku rozmixujeme do hladka ponorným mixérom. A nakoniec vmiešame aj hrst posekanej petržlenovej vňate. Polievku môžete podávať ihneď, ak je však doprajete aspoň 4 hodinku odpočinku, chuťovo jej to len prospeje. Do každej porcie vložíme bohatú dávku jogurtu alebo neochutenej šľahačky, pridáme štiplavú alebo sladkú papričku a petržlenovú vňať, ozdobíme opečenými zrnkami kukurice. Namiesto vody môžete v pomere 1:1 podľať polievku aj obľúbeným vývarom, chuť bude ešte intenzívnejšia. Isto nevynechajte jogurt alebo smotanu, dodajú polievke nezameniteľnú konzistenciu. Tu dosiahnete aj pridaním kokosového mlieka, s ktorým môžete polievku ešte krátko prevariť. Písaný recept spolu so všetkými surovinami na kukuricovú polievku nájdete opäť dole pod videom. S kuchyňou Lidla vás radi inšpirujeme aj pri ďalšom videorecepte.